Takže čauko, YouTubeoví priaznivci, toto som ja, Maxwell TV, spolu za mnou s ďalšou výzvou a táto výzva spočíva v tom, že 10 minút musíme vydržať v tejto studenej vode, úplne sa už klepem, lebo tie posledné noci boli naozaj studené a bratia nám to trošku vymizol, takže musíte ísť na to 10 minút v studenej vode, držte mi palce. Oh my god. Nie som úplne až po členky, ale myslím, že toto je najextrémnejšia výzva môjho kanálu, lebo toto som ešte nezažil, aby som sa musel kúpať minimálne v 500-stupňovej vode. 10 sekúnd. Oh my god. Toto bola asi najextrémnejšia výzva na mojom kanáli. Takže teraz, ak sa vám video páčilo, hoďte like a samozrejme dajte odbery, pretože mi to pomôže. Ak by ste chceli ešte vidieť buď skok do tejto studenej vody, alebo niečo podobné s vodou, alebo tak ako challenge, tak hoďte like a ja sa s vami učím. Čaute!